myšlienka vybudovania zaistených ciest na skale pod pyramidou prišli členovia Nitrianskeho horského spolku. Tí už viac ako 10 rokov využívajú skaly pod pyramidou na svoje tréningové aktivity. Členy tej skaly so zaujímavým reliefom si priam pýtali takúto atrakciu. Vždy som sa ujal ako člen spomenutého spolku, ktorý bol pri zrode tejto myšlienky. V objatke skal so zástupcami Nitrianskeho horolezcom pánom Dušanom Kuskom som vypracoval projekt, pripravil informačný materiál a prezentácie. So zámerom bolo oboznámené Turistické informačné centrum mesta Nitry a Nitrianska organizácia cestovného ruchu. 9.6.2021 bol zámer odprezentovaný na zasadnutí Komisie pre miestny rozvoj, cestovný ruch a zahraničné vzťahy pri mestskom zastupiteľstve Nitry. Zámer bol vzhľadom na to, že sa dotknuté územie zamýšľané pre vybudovanie ferát nachádza v katastri tejto obce prezentovaný a Nitrianskych Hrnčiarovciach. Ďaká za podporu nášho projektu patrí pánovi Ivanovi Petrášovi, ktorého tu vítam medzi nami zároveň. No, pán Ivan Petráš je autom myšlienky vybudovania ferát v Krenici a od začiatku vlastne nám v tomto pomáhal a podporoval nás. Iniciatívy sa neskôr ujala Nitrianska organizácia cestovného ruchu, nasledovalo vysporiadanie pozemkov, ktorým vlastníkom je rímskokatolícka cirkev biskup. Zámer bol odprezentovaný krajskej organizácii cestovného ruchu, ktorá nedávno v našom regióne vznikla. Je valné zhromaždenie zámer odsúhlasilo a súhlasilo s financovaním z rozpočtu tejto organizácie. Dôraz sme od začiatku kládli najmä na bezpečnosť, nechceli sme preto vybudovať hneď na začiatku náročné trasy. Skôr naopak niečo jednoduchšie, čo by slúžilo aj starším deťom. Nechceli sme nič nechať na náhodu. Projektom boli preto oboznámení záchranné zložky, hasičský záchranný zbor a letecká záchranná služba. Vďaka za pomoc pri realizácii patrí občianskému združeniu Stráž prírody Ponitrie a krajskému riaditeľstvu Policajného zboru Nitre. Našim zámerom bolo urobiť projekt komplexne, teda so všetkým, čo k tomu patrí. S klubom slovenských turistov sme prejednali a odsúhlasili možnosti pre prístupové trasy. Návrh a realizáciu informačných tabuľ dodala firma Cmyko Design z Kremnice a osadenie tabuľ koordinovalo Turistické informačné centrum mesta Nitry. Rovnako pripravilo aj web stránku ferat.viaferata.sk, kde nájdete ďalšie dôležité informácie, ktoré sú potrebné pre bezpečné fungovanie našich ferát. Záujemci si tu môžu nájsť všetky potrebné informácie o ferovitových cestách, ako aj prevádzkový poriadok, fotografie a inštruktážne videá. Na financovanie informačného systému sa podielala Krajská organizácia cestovného ruchu, Nitrianska organizácia cestovného ruchu a mesto Nitra. Prevádzkovateľom feratových ciest sa stal Zoborský skrášľovací spolok. Potrebnú infraštruktúru doplnila požičovňa feratových setov v Artine. Tie sú povinné pre absolvovanie tejto adrenalinovej atrakcie. Ide nám predovšetkým o bezpečnosť. Na záver by som chcel ešte zdôrazniť, že tento projekt je ukážkou dobrej spolupráce mestských a regionálnych organizácií pôsobiacich cestovnú ruchu. Spájanie spoločných síl vedie k úspešnej realizácii cieľov, ktoré by mohli byť len pre jednu organizáciu nedosiahnuteľné. Verím, že Via Ferraty budú môcť slúžiť dobre domácim záujemcom, ale aj turistom, ktorí budú do nášho regiónu, do nášho mesta v čoraz väčšom počte prichádzať.